Raz na jar našli Maťo s Klinčekom maľované vajíčko. Pozri, braček, tu je to čierne na bielom. Prichádza veľká noc. Vajíčko ich obidvoch sviatočne naladilo. Zopakovali si veľkonočné vinšovačky, narezali vrbové prúty a uplietli korbáčiky. Najprv vyšibeme včely. Tých je najviac. Nezabudli ani na včeliu kráľovnú. Kráľovná prikázala svojim dvorným dámam, aby šibačov ponúkli medovinou. Oj, mali ste vidieť, ako sa im od nej zakrútili hlavy. Medovinou ich pohostili aj osy. A milí kamaráti len pili a pili, lebo Veľká noc je len raz do roka. Bežal domov po kolobežku. Uvidel ho Klinček a aj on si vzal kolobežku. Všetky sukienky vyšibali. Všetky maľované vajíčka i medovníčky si pekne poukladali do batôštekov. Ale beda, ako sa im tak hlavy motali od tej medoviny, odrazu pád. Naozajstná havária, hrôza aj pomyslieť. Sa o nich postaral. Striedali sa u nich sestričky, ktorým ráno vyšibali sukienky. Obidvaja pacienti si voľkali. Milé susedky im vymenili porozbíjané maľované vajíčka za nové. Ak po havárii neostanú nejaké stopy, každá bolesť prebolí. Ostanú iba spomienky a ponaučenie.
ponaučenie si vzali aj náš Maťo s Klinčekom. Od tých čias sa nikdy medoviny ani nedotkli.